Vysoký čaj, borovička, tancuj na tom stole, poď. Vila, hotel či kolíba, tancuj na tom stole, poď. Každá super hot dievčína, tancuj na tom stole, poď. Zapalíme tento prívát, tancuj na tom stole, poď. Ako sa povie? Je moje meno Radical Chef, čaute všetci. Som v Žiline v Enjoy, tu na Eškere v Debili. A čo budem robiť? Dneska len rozhovor a do štúdia dohrávať album. Práško v Jogrills ešte v Prahe, musím si spomenúť. Oslobodilo ma to mentálne minimálne a fyzicky od 7-hodinovej cesty, čo bol úplný masaker pre mňa. Bolo to extrémne náročné, vieš, máš napríklad aj túrku, koncerty a ty kokos cestuješ niekde do Košíc, z Košíc cestuješ dajme tomu do Ružomberka, 2,5 hodiny, 3 hodiny a z Ružomberka cestuješ 7 hodín do piče, vieš, takže masaker. Mágia z mojej strany je už hotová reálne, už len poslednú vec nahrať. Tento posledný týždeň aprílový, ktorý bude končiť, tak presne dokončím album celý. Z mojej strany a už je to na hosťoch, ktorý vlastne stále proste riešim a naháňam a bičujem. Vieš čo, bude to najlepší Radical Chef, aký kedy bol, ty kokos. Zabudnite na všetky, ty kokos, Freeride 1, 2, 3, slovenský Hollywood, fakt, toto bude najlepší album môj. A akože za mňa, vieš, lebo viem, som pri tej práci, viem, počúvam to, viem, že to bude môj najlepší album, zvukovo, liricky, punchlines, ty kokos, storytelling, čokoľvek proste chceš, je to úplne najviac posunuté. Zo všetkých albumov, keď zoberieš tie najväčšie hity, z tej škály ako solo Radical Chef, tak to presne mágia, že boom boom, iba highlight z každého toho albumu, kedy sa to pospájalo. Ale nebude to ako, že teraz že smerovanie, že teraz sa idem držať nejakého konceptu, že má to byť freeride koncept, není to freeride, je to mágia, vieš, takže podľa toho som to aj poňal. Je to koncepčný album v podstate. Neviem, vieš čo, ja som si nebol istý, keď som robil Freeride 4 úplne, že to bude najlepší album, vedel som, že to bude osobný, že to bude veľmi osobný album a nevedel som, že či bude najlepší, nešiel som vtedy s tým tak, vieš, vedel som, že napríklad slovenský Hollywood bude super, lebo som to tak tvoril a chcel, ale keď si teraz pozrieš všetky tie albumy, vravím, ako som vravel, 1, 2, 3, Freeride 4, Hollywood, tak viem proste na čom som. Bráško, tvrdé drilly, riadne UK. Ne, vôbec ne. Toto bol akože track, ktorý sa mi hodil do toho obdobia, keď som ho vydával. Som sa presťahoval z Prahy, nám na Liptov a chcel som proste spraviť niečo také, čo ma vyjadruje autenticky. Vieš, že proste vidíš aj ten klip, keď ho vidíš na stole, tak to je proste naše, vieš, Liptov, proste všetko je to okolo toho a je to strašne cool a fresh zároveň, vieš, niekto by to natočil a vyzeralo by to jak hovno, vieš. Vôbec nič, ty kokos. Úplne každý jeden deň len robím najlepšie, čo viem, proste najlepšie ako viem ten album, vieš. A je to ako to je, proste vyjde to, nevyjde to, whatever, ideme aj tak ďalej. V podstate mám deadline, ale tak či tak ich naháňam, vieš. Ale tak nie nejak nepríjemne, že teraz ty kokos nad nimi stojím, ale tak ozvem sa, keď treba. Nechcem o nikom vravieť, že kto čo tam bude, to je vec prekvapenia na trackliste, ale zatiaľ som rád, že to je s hostiami ako to je. Ako dosiahneš to, že budeš relevantný? Dobre, tak teraz idú Playboy karty, no tak idem byť relevantný a idem robiť jak Playboy karty veci. Tak nie si relevantný, robíš len trend, vieš. To, že si relevantný je, že stále niečo prinášaš pre tú scénu, nejaký iný pohľad, niečo nové, proste čo je zaujímavé a vidíš tých ľudí to drží. V konečnom dôsledku aj tak vy ako ľudia rozhodujete, čo je proste cool a čo nie, vieš. Čo by som robil? Žil by som v Norsku, tam by som pracoval, bol by som už milionár dávno. Nech ma pozvú ako súťažiaceho, aby som to vyhral, nie? Však to sú easy money. Reálne, akože rešpekt všetkým, ktorí sa tam snažia akože nejak presadiť, klobúk dole, jasné. A išiel by som jasné do poroty, samozrejme. Nepríde. Vieš čo, ja som bol na to namotaný práve, ale ako vravíš, je to vec peňazí, vieš, že bol som na to namotaný, ale nechce sa mi dať pol roka môjho života nejaký pripraviť do niečoho, čo nebude pre mňa ekonomicky nejak zaujímavé, vieš. Že akože je to cool, je to prestíž, ja nemám proti tomu, podporujem to, sledujem to, držím Flexovi vždycky palce ako Sever Gang. Vieš, ja sa chápem ako umelec, vieš. Ja mám rád ten šport,
Ja som boxoval ešte, keď sme boli Dramatics. Chodili sme a že sme boxovali, že fakt, že tá stoka, že po pivniciach s typkami, čo robili potom aj neskôr profi box. Takže ja som akože s tým stotožnený za tie roky veľmi dlho. So mnou sa to ťahá, vieš, a baví ma to stále, ale pre mňa je dôležitejšie, že ja som umelec, vieš, reper a rap je moje vyjadrenie a to ma baví. To je také odreagovanie pre mňa, ako beh, čo pridávam na storky, vieš, že chodím behávať alebo čo, proste ma to baví, to je moje vypnutie hlavy proste. Mám také, že diaľky mám to zmerané vďaka hodinkám, vieš, chytrým, že 7 km si dám, vieš, a super, to mi stačí. To je úplne pre mňa, že to dával som 10, ale to si prejebaný, to si dojebaný na druhý deň. Podľa mňa zase nejdem behať do piči na olympiádu, vieš, takže chcem sa cítiť dobre pri tom aj. Nie, vôbec. My Mágiu chceme vydať podľa plánu pred letom, nech si ho proste ľudia napočúvajú cez leto. Nech vôbec žiadne bookingy a začneme v septembri. Začneme v septembri, klubová sezóna normálne v rámci toho. Leto pôjdem dať do piče na dosť dlho určite. Asi tá klubová sezóna, ten september, október, november bude pre nás zaujímavý, vieš, čo najviac. Jasné, sú tam festivály, ich viacero. Akože určite budem rád s novým albumom, vieš, určite proste potrebujem to trošku ľuďom dať aj do hlav, alebo tak. A dneska proste musíš viacej tým ľuďom vraviť, takže, alebo vieš viac to odprezentovať, lebo je doba, že je to všetko v piči, Instagram je v piči, všetko v piči. A ja TikTok nemám a mám piči celkovo, takže to, čo tam zavesím, aj to mi teraz Universal stiahol, lebo majú beef, ne, však s TikTokom, takže tak. Ale hej, akože, lebo TikTok má taký priebaný algoritmus, že sa vďaka tomu, že si jebnutý na TikToku, alebo ja neviem, však môžeš aj variť na TikToku, aj to cool, ale vďaka tomu, že je tam nejaký content, ktorý pravidelne robíš, tak sa dostávaš viac k tým ľuďom, ktorí ťa vidia. Preto je tam aj viac tých negatívnych komentárov aj všetkého, lebo sa k tebe dostávajú úplne ľudia, čo netušia, že čo ti jebe, že kto si, odkiaľ si, a sú hneď pobúrení. A je to akože extrémne toxické miesto, vieš, ale akože mne to nevadí, vieš, zase. A Instagram je taký, však vidíš, tam to úplne umrelo, tam je prázdno, ty kokos, to je úplne, že ľudia zomreli, tí kokos, neviem, kde odišli, ale to je presne ten algoritmus, vieš, však Instagram chce, aby si platil. Aby si platil posty, aby si platil reklamy a aby proste si vrážal do toho peniaze. Jasné, brácho, však Mimo kontroly Luka Brasi ho tak prefúkol v klipe Mimo kontroly, čo sme točili. To si čeknite, kto to nevidel. Klip Mimo kontroly, ja, Luka Brasi do Ketino. MJ Beats. Vieš čo, tak my sme aj tu, kde sme v tejto miestnosti mali, keď sme hrali v Enjoy, tak sme tu boli akože tak normálne, také komorné, taký hip-hop žije. Štýl, festival. Jasné, ja som aj zdieľal, že ma to baví, v tom štýle ma to baví, že akože nepustím si to niekde, keď chcem len tak rozímať, chillovať, vieš, ale keď mám chuť, že idem do fitka alebo niečo, tak ma to riadne speeduje vo fitku. Že je to taká hudba dobrá, vieš, že máš chuť dvíjať železo, najebať akomu, dobre, super.